Priatelia, namaste, moje meno je Vierka Ajsi a srdečne vás všetkých pozývam do Orbit Yoga Challenge, ktorá sa už čoskoro začína. Je to 10 dielov príjemného, intenzívneho a harmonického cvičenia. Naučíme sa základné jogové pozície, dýchacie cvičenia, budeme relaxovať a nadobudeme silu a mentálnu harmóniu. Ja sa už veľmi na vás teším, ako na vaše predsadáte do nového roka. In the street, alone with all your broken dreams.